Gott. Ideme doľava. Okay. No tak ja jediný som pán Lova. Ja som pán Lova, čo to je? Ideme. Zabereme. Tak poďme doprava po tom, hej? OK. Nice. Úplne doprava? Hej. Čo ste žiť, ako doprava ide? Čo robíte? Zaberem. Zase. Otočte ďalšie dve. Áno. A to je ten most?
Dobre. Pravé či z ľavej strany? Dobre, takže... Nehoj, mne otečej. Ďalej, však tu išli do stĺpu. Dobre. Pozor! Petráskou. Poď. Poďme. Prečo to tak točí? Úplne tam? Poďte sa. Ďali auto? Dobre. Vlastne vadí, že ti opačam celý slovom a raz nie. Bye.
asi nejaké plútvy vzadu alebo niečo? Že na tom je nejaká plútva alebo niečo? Plútva. Tu nám hlavou? Ešte dať, nie?